diela Ludwiga van Beethovena na dobových nástrojoch. Orchestrálny koncert 6. júna v Župnom dome s festivalovým orchestrom Apollo, predohrou Coriolan, prvým klavírnym koncertom so solistom Ronaldom Brautigamom a veľkolepou 3. symfóniou. Komorný koncert 14. Klub zdravia SK Calcicube. Kalcium nikdy nechutilo tak skvele. Kamarádky, kabelky, Dobrý den. Kontrolujeme diaľničné známky, kontrolné pompa, prosím, ďakujem. Díky, naschle. Skurvený. Řekněte, přijmout nebo odmítnout.